Volám sa Veronika Maťašová, mám 19 rokov a v súťaži Miss Slovensko mám číslo 3. Študujem na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika politológiu, takže chodím do školy každý deň. My sme veľká rodina a mám veľmi veľa bratrancov, takže som vyrastala stále s nimi, čiže rozbité kolena, špinavé oblečenie na sebe a všetky športy ma naučili vlastne robiť oni. Od bicyklovania, pokočovanie, takže prejavilo sa takto, že ja som stále pobehovala vonku. Barbie dom som nikdy nemala, vlastne u mňa babiky nefungovali, boli to autíčka a fakt všetko možné, vozenie po stromoch a také veci. Ja som robila atletiku 7 rokov, to bol môj sen ísť na športové gymnázium, lebo už ako dieťa keď som chodila na základnú školu, tak ja som mala dobrého učiteľa telesnej výchovy. No a som povedala, že raz skončím na olympiáde v Riu. No nesplnilo sa to síce, ale jednoducho on ma priviedol k športu. Vlastne som prišla na športové gymnázium a ja som kedysi behávala dlhé trate a tam ma dali na šprinty 100, 200 a výška. Vlastne tak som som sa tomu začala venovať. Aj teraz aj trocha ľutujem, že som s tým skončila. Niekedy tak príde smutno, že som mohla byť fakt dobrá, ale vymenila som to za modeling. Modeling je práca, ktorá ma robí šťastnou. A tomu by som sa chcela venovať vlastne celý život. Lebo to ma naplňa. Ja mám z toho úplne veľkú radosť, keď môžem fotiť, keď ma maľujú, keď ma česťujú. Vlastne to je také, cítim sa dobre. Mňa objavila taká pani na diskotéke, vlastne zakopkala mi na rameno, odfotila si ma všetko. Vycestovala som do Milána ako 16-ročná, tam som bola 2 mesiace a na to som asi o pol roka vycestovala do Turecka. Tam som tiež bola 2 mesiace a potom už som nebola nikde, lebo som bola v maturitnom ročníku, takže som sa tomu venovala iba na Slovensku. Takže môj priateľ sa volá Jozef, má 25 rokov, študuje, pracuje a sme spolu 2 mesiace. On je ideál chlapa, lebo máme veľmi veľa spoločných záujmov spolu. Je športový typ, je pekný, múdry, vtipný, takže on je môj ideál chlapa. Moja mladšia sestra sa volá Viktória. Momentálne je v puberte, má 11 rokov, objavuje make-up, začína sa maľovať, úplne celé zle podľa mňa. Môžem o sebe prezradiť, že potrebujem veľmi veľa spánku, takže rada spím. A čo sa týka čokolády, áno, zjem ju aj na tony, lebo mi veľmi chutí, je to taká moja droga. Ak niekto fajčí, tak ja jem tak čokoládu. Do súťaže Miss som sa prihlásila, pretože chcem vyhrať, som súťaživý typ a myslím si, že na to mám.